Zdravím. Viete, ako vyzerá, keď si zákazník postupne vyskladá celý svoj sen zo záhradného nábytku? Tento príbeh sa začal pred pár rokmi, keď si objednal hojdačku Ali Aľuška spolu s kreslom Ady. Oba kúsky mu dobre slúžia dodnes a práve oni stáli na začiatku celej tejto kolekcie. Tentokrát si prišiel pre dve lavičky, dve kreslá a stôl, ktoré sú vyrobené z jaseňového dreva. Takto má doma už takmer celý set, ktorý ladí do posledného detailu. Keď si ho odviezol a doma všetko rozložil, poslal mi video. Spokojný nadmieru. A to je pre mňa tá najväčšia odmena. Do úplného kompletu mu už chýba len malá jednoosovová hojdačka. A potom bude mať všetko, čo v tomto dizajne Ali Aľuška ponúka moja dielňa. Aha, téza. Som rád, že moja práca robí radosť a že sa tieto kúsky stávajú súčasťou krásnych chvíľ v záhrade. Zdravím. Viete, ako vyzerá, keď si zákazník postupne vyskladá celý svoj sen zo záhradného nábytku? Tento príbeh sa začal pred pár rokmi, keď si objednal hojdačku Ali Aľuška spolu s kreslom Ady. Oba kúsky mu dobre slúžia dodnes a práve oni stáli na začiatku celej tejto kolekcie. Tentokrát si prišiel pre dve lavičky, dve kreslá a stôl, ktoré sú vyrobené z jaseňového dreva. Takto má doma už takmer celý set, ktorý ladí do posledného detailu. Keď si ho odviezol a doma všetko rozložil, poslal mi video. Spokojný nadmieru. A to je pre mňa tá najväčšia odmena. Do úplného kompletu mu už chýba len malá jednoosovová hojdačka. A potom bude mať všetko, čo v tomto dizajne Ali Aľuška ponúka moja dielňa. Aha, téza. Som rád, že moja práca robí radosť a že sa tieto kúsky stávajú súčasťou krásnych